Viete tomu, ale sme pri Vonumen Valley a úplne náhodou sme sa dostali do nejakej kempovacej časti, sme si prenali tento stan a tu tohoto šťastného psa, ktorý sa tu rozvalil, to je krivoz, jaký pekný. Má rád škrabanie, že? Čakáme, kým sa teraz nám povysáva stan, lebo asi nás neočakávali. Yeah, I can see. So this is Coco Chanel. Coco Chanel? Yes. They like lights, right? Yes, yeah. They do. They like to look at the vehicle in case you hit a bird or a lizard or something. They like to look for that. All the animals are coming in front of the car. Yes, they are. They're coming through here. Ty sa nechceš zahrať s týmito divočákmi? Pozri. Nemôže z týchto zvier. Ďalší? Kde? Mačka. Všetko je tu. Ale hentej, mŕtvý ten pestel. Normálne dúha je na ňom. Toto, to je namalované? Alebo to tie svet... aké sú tu mačky a prítulné. Ukáž. A tento? Cúrik. Ja mám alergiu na mačky. Fú, to je... Hej. A tento pes je kámo. Že, neviem, to, že vraj Fenka má rada masáž. Choď vymasírovať. Kámo, neuveril by si tomu, v tom stane sú také postele, aké queens postele. Tam sú dve ženy? Tam už traja ľudia sú tu tým pánom. Zase pes sa zezná taký nežik, by si tam... Aha, tá mačka, koko. Kde je? Tento ma tu stane. To takto bude behať po stane? No. Podľa mňa skoro vstaneme, lebo príde na nás veľmi rýchlo teplo ráno. No. Toto ti dáva one. Ti dôveruje, keď sa takto hodí. Ale mám pocit, že má nejaké kliešte, alebo čo. A či to bola bradavka? Asi bradavka. She likes massage. Pozri sa, ako má rád tento pes masáža. Normálne sa uložil. Postav sa na chvíľku, chcem ho vidieť. Počkaj ešte raz. Ježiš, ak som sa zlákol. Pozri sa, ako tento pes leží. Normálne chce masáž. Aha. Chceš masáž? Oni sa milujú tuto, aké sexy. Provokatívne. Ja mám pocit, že to je nejaká satanistická mačka. Prečo je presne takto medzi kameňami? Čo? Toto je najviac submisívny pes, akého som kedy videl, ne? Fakt. U mňa je úplne jedno, že ma vidí prvýkrát. Proste hodí sa na chrbát a čaká. A takto vyzerá náš palác, keďže chceme dobrodružstvo každý večer. Kde ty ležíš? Dobre. Tak začal je to asi všetko. Fú, tu sa bude spať jak bábetku. A máme tu ďalšie ráno. Tentokrát z takéhoto nádherného apartmánu a s takýmto výhľadom. Niektorí z vás to možno poznajú, je to Monument Valley. Máme tu aj takéto zvieratka, ktoré mi nedajú spať, ani keď sa... Čo tu si to schovávaš? Drobček. Proste ona už káka. Tu v púšti si vyhrabala jamu, teraz tam tlačí a či to aj zakope. Ovoňa to. Ty vole. Táto mačka je čistotnejšia ako človek, to som ešte nevidel. A to je maličké prťavé miminko. Pozri, dokonca tam pyramídu postaví. Ha? Ešte škrabka. Ja tam sa duže východ slnka. Fú, ty máš akú čiernu tvár, kde si bol? Ja by som ťa aj poškával, aký si čierny. To ty si zavíjal noci. To osadu, alebo jak by som to nazval, sme tu našli úplne náhodou. Sme tu behali v tme. Tu proste nič na okolí není, úplná tma. Pozerám, že nejaký kemping alebo čo. Sem prídem autom a typek, že... No máme stan, ak chcete. To je tento.
Nebolo zase zadarmo. Stalo $65 na noc. Ale nemuseli sme nikam cestovať. Je tu aj záchod. Morning. Je tu aj záchod, behajúce mačky. Kúpeľňa. Takáto. Už tam vzadu. Tu vidíte ináč, že sú rovné parany. Tam taká železná vec, to je sprcha. Tam som sa osprchoval pred chvíľou. Som spal, ja? Asi David. Tu máme sedačku. Bone couch, takzvaný. Tu máme dve lampy. Nezbalené veci, si na to nič nezabudnem. Tam je hore ďalšia lampa. Takéto zvierace. A tu je koza, zajac. To je čo? Sliepka. Kolitnačka, ruka. Medveď, motýl. Presne, na toto ťa je, že? Á, ty pečar jeden. Už si videl, že odchádzam, tak si to riskol a hodil si sa na zem. Ale ako vidieť, je to fenka. Toto väčšinou pri mne ženy robia, že keď ma uvidia, si láhnu na chrbát a čakajú, čo sa bude diať. Puma by mala zmeniť svoj symbol, svoje logo. Pozri na čo tam máš mesiac vzadu, teraz je ho dobre vidieť. Zá máš slnko. A sú asi v rovnakej výške. Čiže ty si stredom konjunktúry, či ak sa to povie, ne? Málo kedy sa takýto úkaz nastane inak, aby boli rovnaké oné. Ty si epicentrum konjunktúry. To je čo znamená veľa energie, more. Keď máš veľa energie, tak mi poď urobiť fotečku. Je to tady, hi. Došli gáďovia, došli. Dostihové kone, more. Aha, Juro, tu máš kone, more, ušli zo závodu, aké kurz dať, hej, aké kurze sa tu kone objavia, na? Prišli papať. Dá sa pohľadkať? Počkaj, teraz sa otáča, idem ďalej. Pozor, aby ťa neostral, kámo. On furt sa chce nadstaviť zadkom na mňa. To je mama, otec a syn. Mama, otec a syn, pozrite sa. Familia, la familia de sangre. Hento má penis, to má... Takto, oh. Krásny, končí na... Chvíľku ticho, počkaj teraz ešte raz. Pozrite sa, toto je mama, otec a syn. La familia de sangre. Takže ráno je čas raňajok, preto aj tuto, títo hošani dostali chuť na šťavnaté zelené raňajky. Toto je vyplašené žriebe. A je to veselo, tak ide a tak. Oni tam asi dostávajú nejaké jedlo alebo čo? Divoké mustangy. Čo má? Hento ako navretú žilu má. Ktorý? Tento? No. Fú. No poď, ideme. Vrátil si kartu? No však od izby. No jasne. Hey. 30 izieb tu je. I try so hard. I tried so hard and got so far. Doesn't even matter. I had to fall to lose it all. My mom always said, you got to put the past behind you before you can move on. And I think that's what my running was all about. Takže na internete poznáte aj Forrest Gump, tu niekde bežal. Tento scenic view. Z veľa filmov to určite poznáte. Tu sa nejaký manželský pár fotí, svadobné fotky.
Hen tam majú chalani prenajatý camp. Camp van. No, tuto, takto keď si urobíš fotku, to je brutál. Prečo tu nemáme dron? No toto bude na dno. Kámo, my sme akí smoliari, chcem si tu urobiť fotku a proste tu sú nejakí Číňania, ktorí sa ľúbia fotiť 2 hodiny. A ešte, nielen, že sú to Číňania, ale ešte majú aj svadbu. Teraz budú čakať, kým to auto zajde, že? Oni vedeli, že oni si podľa mňa aj vygooglili, sme tu úplne správny čas, oni si vygooglili, že kedy je najlepší čas, ináč by tu neboli tak skoro z nejakej svadby alebo čo. Chceme usmerňovanie. Dúfam, že to nie sú šikmáči. Sú. Ježišmar. Rodinu. Zas bude na mire. Prečo nie sú v strede inač? Oni sa tak na kraj fotia. A to sú Japonci podľa mňa, henty, a toto sú Číňania. Aj keď nerozumiem ani jedno. Tak skoro neurobíš fotku, čiže rozlúca. Nie, počkaj, sme na rade, ako, čo? Vidíš, že kto je zároveň. Toto ináč nechápem. Že niekto príde a robí si fotku, že tam nikto není. To ako, to je iba zajebávanie internetu rovnakými fotkami non-stop. Furt. No vieš, že prídeš niekde a prídeš k Eiffelovke a odfotíš si Eiffelovku, že tam ani nesie. Nemám rád, keď všade sa musím fotiť. Však hej, ale to nedáva... Fotka ideme do piči, vieš, a to tvoje fotenie sa milión krát z každého uhlu to zdržuje. No to hlavne, že ty mi hovoríš, že ona, že ti ľudia vadia a tak. Teraz... Vadia mi jasné, že preto hovorím, že najlepšia fotka sám, boom, odchod. Ej, do čo chcem? Internet mi nejde, kurva. Tipy neviem podať. Aspoň, že naraz, pozri auto, tu idú z obidvoch strán, sa to vchoďte. Ďalšie auto, čo sme nebo toto je. No poďme rýchlo aj ty odpoď. Čo? Sama? Koľko tých fotiek chcú, kurva? No urob, ne? Abo... Koľko ten tieň tam pojebaj, jebem na to. Ukáž? Pojebali ti s tieňom fotku? Tak... To je môj tieň, nie?
Všetci idú tieňovať tu zrazu. Dávid nemal na to tu čakať, kým sa títo ženáči pofotia. Tak išiel dole a postupne sa všetci presunuli nižšie, alebo sa posúvajú jeden druhého predbieha, lebo nikoho nechce mať na fotke. Takže dávová psycho a všetci sa posúvajú nižšie a nižšie. Šialené, za chvíľu budú hen tam dole. If there was an inch of a man left in me, I'd tell her to go on, I'm not free. There was a thread of pride somewhere inside, I'd be at home. Ty hovoríš, že vieš po anglicky, po maďarsky? Hej, tak povedz mi to. Tak čo to znamená? Kermidere tvár mintenker. To si povedal tak nezmyselnú pičovinu, tak som si to vyslovil, že to by ti ani originálne. Ešte raz, kermidere tvár mintenker. To je nezmyselné. Toto ani maďar originál by ti to nezmyselné. Nezamietam to nič teda? Po slovensky vieš? Kerem Derek je prosím dieťa. A vieš po slovensky? Po slovensky, či viem, viem. No. A čo, čiže ja nedáva to zmysel, keď to poviem po slovensky? No tak skús to. Kermidere tvár mintenker. To zozadu musím preštudovať, nie? Ne, nerozumieš? Čo to je do piči sa kokotinu, ma nie? Kermidere tvár mintenker. Neviem, čo to je za kokotinu. Vieš, čo je ker? Čo? Ker je krík. Mi dere. No. Dere je drať. No. Tvár. Ker mi dere tvár. No. Miň ten ker. Akože miň, akože vyni sa mu tomu kríku. No, povedal si to jedno, že... Ale ani po slovensky, tak to je vrchol, ne? Tak jak si to vysvetlil, ako úplný ukrofický. Ale málo kto to nepozná toto, tak každý sa nachytá. Ker mi dere tvár, miň ten ker. Fú, ale to je vec, ktorú som riešil 15 rokov dozadu, ešte niekde v Anglicku s kamošmi. Tuši som zrazil chudáka motýla, človeče. Zabil som motýla. I can't tell, it's gonna burn me down.